Takže to chcete od začiatku, hej? Bolo to 16. septembra. Pamätám sa, ako by to bolo včera. Však to aj bolo včera, ty koko. Trieda nám povedala, že sa budeme sťahovať. Ja som pomal nosiť. Budeš dobrý! Miško, šame puští! Budeš dobrý! Miško, šame puští! No, namakali sme sa pri tom. No, ja som bola úplne v šoku. Čo? Zmizla triedna kniha? Nechápem, kam mohla zmiznúť. Nechápem, prečo zavolala Evu. To ako fakt jeho. Pani učiteľka si ma zavolala, aby som jej pomohol. 20 eur je 20 eur. Чи поронахľoval som vás першу podozrivou? Nie, určite som nebral farbu pleti do úvahy. Nehovorím, že ju niekto ukradol, ale jednoducho zmizla. Je jasné, že to niekto ukradol a boli na to dôkazy, lenže neviem, kto bol taký tupý, že sa vlámal do prázdneho kabinetu. Však ja som tam nebol, ja som bol po operácii. Dar što ste nenormalni, ja im bol pati kruli. Priznávam, napadlo mi, že v tom ide s nimi, ale tie jeho oči predsa nevedia klamať. V živote by som nepovedal, že uvidím niečo také. Ups. Chlapci, prosím vás, rozmyslite si to. Ja môžem pristúpiť k trestom a represáliám. Banda jedna! To som si nezaslúžila! Myslím si, že zistí aktor kráľ. Ona si celý čas myslela, že to nám je odhad. Vráťte mi ju! Ja viem, že ste to boli vy. Všetko to bolo dokonale premyslené, ale na jednu vec sme zabudli. Chlapci, jak by mohli zapomnúť za notebook? Dobre, môžeme ísť na to.
Teraz si poškrabriť. Pani učiteľka sa ma zavolala, aby som jej pomohol. 20 eur je 20 eur. Pamätám sa, ako by to bolo včera. Však to aj bolo včera, ty k***. Míšo, však me púšti. Nechcem nič, ale stratil som kľúče.